slovenská filozofia, filozofia na Slovensku a filozofické myslenie na Slovensku. Dúfam, že sa mi presvedčí, že sa mi podarí presvedčiť vás, že to nie sú terminologické synonymá. A prečo to patrí tu, na túto konferenciu venovanú Štúrovcu? To je prvá poznámka. Druhá bude o takom tom fundamentálnom spore Štúrovcov o základné, naozaj základné ideové východiska ich myslenia, a nielen filozofického, ktoré sa potom premietlo aj do ich literárnej tvorby, historickej, no a tak ďalej. V tejto súvislosti teda upozorním na štúrovský variant hegelianizmu a antihegelianizmu. Že tu nejde len o Hegela a o hranie sa so slovičkami, ale podľa mňa to je naozaj problém, ktorý súvisí s fundamentami myslenia Štúrovcov. No a v tej tretej časti, tam už budem hovoriť priamo o spore v generácii Štúrovcov o to, aká má byť slovenská filozofia. A pokúsim sa vám dokázať, že iný názor na to mali Štúr, ale najmä Hurban. Hurban spolu s Petrom Kellnerom Hostinským a iní ich oponenti v tomto smere, hoci z tej istej generácie a určite dobrí kamaráti, akými bol Samo Bohdan Hroboň alebo Ctiboh Zoch. No a úplne na záver, ak mi ešte zostane 2-3 minútky, tak poviem, čo si myslím o pojme národná filozofia, prípadne slovenská národná filozofia a tak. Ale nie sme pánmi času. Tak ak nám pán času dopraje to všetko stihnúť, tak to s radosťou zvládnem. Poďme na to. Pojmy. Filozofické myslenie na Slovensku, filozofia na Slovensku, slovenská filozofia. S tým sa môžete stretávať. Sú dejiny filozofického myslenia, sú dejiny filozofie na Slovensku, sú dejiny slovenskej filozofie. Podľa mňa tu si treba ujasniť nasledovné skutočnosti. Spojenie terminologické, filozofické myslenie je obsahovo najširšie. Ja učím dlhé roky dejiny filozofického myslenia na Slovensku. A viete odkedy, teda čím začínam? V dejinách filozofického myslenia na Slovensku. Začínam Cyrilom. Cyrilom a Metodom. Žitím Konštantína Cyrila, lebo tam je prvá definícia filozofie v jazyku Slovanov, v staroslovenčine, obsiahnutá a na naše teritorium prinesená. Priatelia, v druhej polovici 9. storočia na tomto teritoriu už frekventovalo slovo filozofia. Vďaka moravsko-panonskej legende Žitie Konštantína, pripomínam, viete, že keď bol na tej Carihradskej škole akadémii v terajšom Istanbule, v bývalom Konštantinopole, prezývali ho filozof. Čo vadilo jeho učiteľom, lebo väčšiu úctu mal u kolegov študentov on študent, než učitelia filozofie. Tak jeden z tých učiteľov sa nahneval podľa moravsko-panonskej legendy a raz na chodbe, keď okolo Konštantína Cyrila, Metodovho brata, bol hľučík študentov, vtrhol medzi nich a tak sa obratil na mladého Konštantína Cyrila a povedal mu, povedz ty, ktorého pyšne prezývajú filozof. Čo je to filozofia? A on vôbec nebol zneistený. Pokojne odpovedal tej moravsko-panonskej legende, tej staroslovenčine, je napísané Božami i človečami veščemi razumi, jeliko môžete priblížiť sa Bozie, jak sa tvršemu jego a tak ďalej. To nájdete v staroslovenčine. Filozofia je poznávanie vecí božských i ľudských, nakoľko sa človek môže priblížiť k Bohu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keby sme uvažovali o filozofickom myslení na Slovensku, na teritóriu, samozrejme vtedy nikto o Slovensku nič nevedel, a tie pokusy robiť zo svetopluka slovenského kráľa, no tak na to ja som zo slušnosti nereagoval, hej. Aký to bol z Turca? Alebo zo Šariša, odkiaľ ja som prišiel, alebo
Chápete to? Treba zdravý rozum si zachovať. Ale to slovenské, staroslovanské prostredie tu bolo a to nikto nespochybní. Magna Moravia je európsky uznaný terminus technicus, tak boli to Moravani. Ale zasa nejak Jožka Černý, ktorý spieva privinku. Bola to iná societa, komunita, etnicita a tak ďalej. Takže to je k filozofickému mysleniu. Tento pojem priatelia zahŕňa všetko, čo s filozofiou nejakým spôsobom súvisí. A súčasťou filozofického myslenia na Slovensku je napríklad i slovenská literatúra. Poézia, ktorá má filozofický charakter. Ak mi zostane čas, budem tu citovať z Hroboňovej básne, ktorá sa volá Duši svieta. To je z jeho básnickej zbierky Kvietiny nad Salanské. V Nemecku ju napísal, keď študoval filozofiu okrem iného. Tak uvidíte, že aj tam v poézii je možná filozofia. Fantastický výklad Hegela. To je unikát. Toto sme my na Slovensku nedocenili, že v poézii sme dokázali filozofovať. A to pomaly člen istej komunity na Sielnickom Grúni, hej, pri ovečkách. To tiež ešte nikto neocenil. Je dôkaz, môj nebohý, už bohužiaľ nebohý kolega, pán profesor Edmund Hleba, ktorý keby žil, tak s ním napíšem monografiu o Hroboňovi. On z literárneho hľadiska a ja z filozofického. Už sme to mali spolu pripravené. Nebolo mu dopriané. Tak on hovoril, že on čítal Hegelovú fenomenológiu ducha v origináli pri ovečkách na Gruni. To mi ukážte v Európe analogiu toho, že by si niekto sedel pri ovci a čítal Hegelovú fenomenológiu ducha a ešte si ju po nemecky s poznámkami obrábal. No dobre, filozofia na Slovensku, tá už nezahŕňa aj tie literárne, novinárske, teologické a iné náboženské aktivity, ale tá už by mala byť iba filozofiou. Teda akademickou akoby disciplínou alebo špecifickým produktom ľudského ducha, ktorého poslaním je vypovedať o skutočnosti. To je výpoveď o skutočnosti, filozofia. Ale špecifická. Aj mýtus je výpoveď o skutočnosti, ale iná, než je logos, než je filozofická výpoveď. Aj epos je výpoveď, a to je zaujímavé. Grécke slovo mýtos má tieto významy. Príbeh, reč, slovo, rozprávanie. To mám od gréčtinárov. Slovo, reč, aj filozofia, aj logos, aj epos, to je slovo, reč, rozprávanie, tak ďalej. No dobre, tak tá filozofia, to už by malo byť nejaké logicky konzistentné slovo. To by mala byť nejaká výpoveď, ktorá sa už o skutočnosti, ktorá sa neopiera o fantáziu, obrazotvornosť. Filozof, ktorý by narabal s lietajúcim koňom, po filozofii skončil. Ale Homer a Hesiod môžu s Pegasom narábať, že? No, a vypovedajú o svete. Takže tam sú tieto rozdiely. Prečo si treba odlíšiť filozofiu na Slovensku od slovenskej filozofie? Priatelia, lebo filozofia na Slovensku pôvodne nehovorila po slovensky. To tu treba aj na pôde Matice slovenskej povedať, že pôvodne na tej prvej akademickej pôde v dejinách nášho národa, keď ešte sme neboli slovenským národom, ale toto teritorium tu bolo, existovala Trnava, Bratislava, Prešov, Košice, filozofia nehovorila po slovensky. Napríklad ja som tu prišiel z Prešovskej univerzity, napísal som jednu knihu o výučbe filozofie na Evanjelickom kolegiu v Prešove. Všetci si mysleli, že som evanjelik, tak sa mi to páčilo, ako mal pán brat. Ja som katolík zo Žiliny krstený, ale vážim si tú tradíciu prešovských profesorov, to je nádhera, čo oni dokázali v 17. storočí. No tak som sa tomu venoval, získal som grant, 100 000 korún vtedy, zaplatili sme latinčinárom a maďarsky vedel, aby nám preložili práce prešovských profesorov filozofie.
ktoré patria do filozofie na Slovensku, ale po slovensky napísané neboli. Jan Bayer, Lux Mentium, svetlo myslenia, neviem, či aj tá televízia nepoužila to Lux od neho, to je nádherné, hej. Alebo ďalší, tam boli maďarské texty, Hladiver, Sumule logice, latina a tak ďalej. Takže ak by sme mali o filozofii na Slovensku hovoriť, museli by sme hovoriť aj o týchto neslovenských jazykových prejavoch filozofovania na Slovensku. A teraz sa dostávam k podstate, odkedy môžeme hovoriť o slovenskej filozofii. O slovenskej filozofii, priatelia, môžeme hovoriť iba od polovice 19. storočia. Čiže ja keby som mal predmet na Filozofickej fakulte v Prešove dejiny slovenskej filozofie, tak by som mal vlastne začať polovicou 19. storočia. Štúrovcami, pretože slovenskou filozofiou je filozofia, ktorá hovorí po slovensky. To si treba uvedomiť, filozofia je na jazyku závislá. A každý jazyk má svoje špecifika. Nemčina ponúka úplne iné možnosti jazykové pre výpoveď človeka o svete, ako ponúka slovenčina. Čiže ak slovenskou filozofiou je filozofia, ktorá hovorí po slovensky, tak ona má svoj počiatok v polovici 19. storočia. A teraz prvá veľmi dôležitá poznámka, ku ktorej som dospel, keď som kedysi na univerzite Mateja Bela obhajoval habilitačný spis a získal docentúru na tému Reflexie Hegelovej filozofie v tvorbe Štúrovcov. Tak sa volala moja habilitačná práca, ktorú môžem ukázať na úrade vlády, na ministerstve školstva, aj v Národnej rade kedykoľvek, aby niektorí videli, ako vyzerá odborná, samostatná vedecká práca, ktorá nemôže byť považovaná za plagiat. Ale to tu nepatrí. Takže poďme k veci. Tá slovenská filozofia naozaj je spätá s týmto obdobím a so Štúrovcami jednak preto, že Štúrovci kodifikujú ako prvý náš jazyk, spisovnú slovenčinu, a po druhé preto, lebo už Hurban začal filozofovať v tomto jazyku. To som si z jednej mojej tej knihy vybral, kde je podľa mňa prvý raz použité spojenie slovenská filozofia. Hurban v pohľadoch slovenských napísal: Teraz je to v móde posmešno hovoriť o Hegelovi, keď kto píše tak, ako nepísal jeho dedo, ja to zamerne v origináli citujem, kto nepísal ako jeho dedo, je hegeliánom menúvaný. My sme všetci, to hovorí o tej svojej družine, o Štúrovi a o všetkých kamarátoch svojich, my sme všetci od odporníkov našich hegeliánmi menúvaní. Tri bodky. My sme však presvedčení, píšeš Jozef Miloslav Urban, že ani slovenskej filozofie, viete, ak som sa potešil, keď som to našiel, si pána, to je pravdepodobne prvý raz, také spojenie nikto predtým nepoužil. My sme však presvedčení, že ani slovenskej filozofii nemôže dokonalo rozumieť ten, kto Hegelov systém filozofie nepoznal a more filozofie s ním nepreplával. Nádhera. Čiže tu máte slovenská filozofia, doklad, že je použitá. A filozofiu slovenčia. Teraz rýchlo, ako to bolo s tým Hegelom? No tak na Hegelovi sa Štúrovci ideovo začali rozchádzať. Oni v podstate všetci študovali v Nemecku, ale niektorí mali to šťastie, ako Štúr napríklad v Halle, že študoval u Hegelových žiakov, takzvaných starohéglovcov, Erdmana, Schallera a spol. Niektorí študovali, napríklad Hroboň bol v Berlíne, už po smrti Hegela. Hegel umrel na choleru v roku 1831 a na jeho miesto, na miesto šéfa katedry filozofie v Berlíne sa posadil vtedy jeho najväčší odporca, starý Josef Schelling. No ten teda, čo s ním robil, to bolo nešťastie s tým Hegelom, jak ho pod čiernu zem chcel zakopať. To už nevydržal Marx s Engelsom a začali braniť Hegela. Oni materialisti začali braniť Hegela. Je jeden zápis,
takýto, že to nie je možné, v Nemecku s Hegelom narabajú ako s mŕtvým psom. To bola narážka na to, ako Schelling na katedre filozofie 10 rokov po smrti Hegela, keď bol šéf, tvrdil, čo to je za systém. Keď už Schelling bol absolútne pod vplyvom filozofie zjavenia, fideizmu a poprel tie pôvodné racionalistické princípy svojej filozofie identity a tak ďalej, hej. No a toto zasa počúval Hroboň. To nie je náhoda, že Hroboň stal filozoficky úplne na inom fronte. Hroboň sa priznával Orlovi Tatranskou, moje zrnice sa otvorili najviac ako môžu pri pohľade na Schellinga, keď nám vykladal, že filozofia, ktorá nevedie k Bohu, nemá zmysel. A tak no samozrejme, že bol nadšený z toho a priniesol si na Slovensko totálny antihegelianizmus. No a ak sa to premietlo do charakteru našej filozofie? Hurban začal písať o tom, ako má vyzerať slovenská alebo slovanská veda a slovenská filozofia. Ja to teraz skracujem v diskusii, môžem odpovedať. Dospel k záveru, že slovenská filozofia by mala byť synonymom, a teraz opakujem Hurbanové slovné spojenie, vierovedy. Slovenská filozofia má byť vierovedou a základným princípom slovenskej filozofie má byť princíp videnia. On to ešte písal NJA. A toto videnie ale vysvetľoval, že to je princíp, ktorý v syntetickej podobe vyjadruje všetky duchovné mohutnosti človeka. To nie je len videnie mojim zrakom, zmyslové vnímanie, ale to je aj videnie srdcom, vnímanie, pamätanie, umelecké reflektovanie skutočné. Chápete, to Hurban bol macher v tomto zmysle. Klobúk dolu. A by mohol učiť u nás na katedre kedykoľvek. A naučili by sme sa ešte od neho veľa.